Ahojte, zdraví vás Mišo zo strečných stanov Pilgrims. V dnešnom krátkom inštruktážnom videjku by som vám rád ukázal nejaké tipy a triky, ako si rýchlo nahodiť náš najnovší stan Family 3.1. Keď vám príde stan v takejto krabici, ideálne je položiť si ho na rovný a pevný podklad. Začíname s prerezávaním pásiek. Stan si položíme tak, aby písmenká, ktoré sú z bočnej strany, boli normálne čitateľné, tým pádom je stan položený na správnej časti. Teraz si zdvihneme vrchnú časť krabice. Zdvihli sme vrchnú časť krabice, následne si stan vybalíme z ochrannej fólie. Pod bublinkovou ochrannou fóliou sa nachádza ešte jedna krycia fólia. Tu si takisto dáme dole predtým, ako stan dáme na auto. Stan sme si preložili na rovnú podložku a teraz si odstránime kryciu fóliu. Po odstránení fólie si otvoríme stan. Na zámkoch sa nachádzajú poistky z pravej strany, tie je potrebné zatlačiť, následne sa nám zámok otvorí. Ja si ho takto dávam naspäť na miesto. Teraz si jemne zatlačíme škrupinu smerom hore a stan máme otvorený. Dáme si nabor popruhy, aby nám nezavádzali. Napínaciu gumu dáme na svoje miesto. Ja si zvyknem tieto sťahovacie popruhy vybliesť a prestrčiť ich len cez toto jedno oko, ktoré je bližšie pri rebríku, aby tá pomoc pri zatváraní bola lepšia. Odstránime si ochrannú penu. Vyberieme si montážnu sadu. Odstránime si ochranný návlek rebríka. A môžeme si stan otvoriť. Pri prvom otvorení sa môže stať, že látka sa nám zahákne o tieto rohy stanu. Znamená, že stačí to jemne povoliť, látku si uvoľniť a následne pomaličky počkať, kým sa stan sám pekne otvorí. Všetko si sadne na svoje miesto, nič netreba robiť na silu. V prípade, že sa niekde niečo zasekne, treba vrátiť stan do pôvodnej polohy a znova ho otvoriť. Stan máme otvorený a ideme ho nahodiť na auto. Pri prvom otvorení si ešte skontrolujeme kryciu plachtu a jej pripojenie na škrupinu. Na škrupine sa nachádza suchý zips, čiže v tejto časti si suchý zips jemne zatlačíme, aby všetko dosadlo na svoje miesto. Stan sme si vyložili na priečniky. Na vyloženie stanu sú potrební minimálne 2 ľudia, ideálne viacerí. Štandardne k stanu dodávame takýto montážny set, ktorý pozostáva z dvojice kľúčov, zo 4 pogumovaných účiek, z hliníkových bežcov, cez ktoré sa prestrkuje takáto šrúba,
krytka, matica, podložka, ovládanie LED svetla, ktoré sa nachádza vo vnútri stanu. Cez hliníkový bežec si prestrčíme šrúbu, zoberieme si dvojicu takýchto šrúb a následne to zasunieme do koľajničky na spodnej strane stanu. Poposúvame si to k priečnikom a následne jednu z týchto šrúb si umiestnime za priečnik. Tento proces sa opakuje na všetkých 4 bodoch. Ako náhle sú tieto šruby na svojich miestach, vezmeme si pogumované účko, umiestnime ho zo spodnej strany priečnika, prestrčíme, použijeme podložku, použijeme maticu, umiestnime na stred a za použitia pribalených kľúčov dotiahneme na maximum. Ďalšou z možností, ako si upevniť váš stan Pilgrims na strechu, je náš nový uzamykací mechanizmus. Pozostáva z týchto 2 protikusov, závitovej šrúby a samotného zámku. Prvú časť zámku si vložíme do koľajničky a umiestnime za priečnik. Zoberieme si protikus so šrúbou. Šrúbu si natočíme na zo pár závitov. Ako náhle sa nám závit chytil, môžeme si pomôcť akumulátorovou vyťahovačkou. Šrubu dotiahneme na moment 4 Nm a umiestnime zámok. Keď máme stan vycentrovaný, dotiahnutý, použijeme tieto gumenné krytky. Stan máme zafixovaný, môžeme ho otvárať. Takže, aby sme nezabudli, poistka, zatlačiť. To isté s druhým zámkom. A zatlačíme škrupinu smerom hore. Aby sme stan mohli otvoriť, musíme si povoliť aretáciu rebríka. Následne si ho zvnútra tohto igelitu povytiahneme vonku. Rebrík dotiahneme na maximum. Pozeráme sa, že čo nám tam môže zavadzať. A takýmto pákovitým pohybom si stan otvorí. Stan otvárame pomaličky, aby si všetko našlo svoju cestu. Takto stan vlastnou váhou nám pomaličky klesne dole. Snažíme sa nerobiť nič na silu, aby sme niečo neodtrhli. Všetko pekne, jemne, pomaličky. Následne si môžeme odstrániť tento igelit.
a môžeme pristúpiť k fixácii rebríka. Rebrík máme roztiahnutý na maximum a povoľujeme si tú najvyššiu aretáciu. Rebrík si dáme do výšky, do akej potrebujeme a uistíme sa, že je pevný. V prípade, že niekto príde a povolí aretáciu v dolnej časti, rebrík spadne a je potrebné celý proces zopakovať. Čiže znova ho natiahneme na maximum a znova si ho nastavíme do potrebnej výšky. Keď máme stav otvorený, skontrolujeme si, či nám výklopná časť sadla do základnej časti stanu. Tu sa nachádza výklenok a na tejto strane sa nachádza brúško a brúško musí do toho výklenku zasadnúť. Keď máme stan vyrovnaný, rebrík zaaretovaný, vyberieme si z púzdra, ktoré sa nachádza vo vnútri stanu, šesticu napínacích tyčiek. Máme tu dvojicu dlhých tyčiek a 4 krátke. Dvojica dlhých tyčiek nám slúži na napnutie vstupu, štvorica krátkych na napnutie okedíc. Zoberieme si dlhú tyč, dáme dole ochranný štupel. Háčik strčíme do otvoru. Dvoma rukami si tyčku takto napružíme a následne si ju vložíme do očka. Gumičku dáme na svoje miesto. To isté urobíme aj na druhej strane. Z oboch strán máme prekrytie diletačných medzier. Tie si nalepíme na suchý gips a následne gumičky umiestnime za háčik. A môžeme ísť do stanu. Aby sme sa dostali do stanu, musíme si povoliť hlavnú látku a pod ňou sa nachádza moskytiera. V prípade potreby si obe tieto časti stanu vieme vyrolovať a následne upevniť v hornej časti. Vo vnútri stanu sa nachádza sťahovacia guma, ktorú si povolíme. Máme tu nový organizer, ktorý si vieme pripnúť na tieto predpripravené popruhy. Svetlo v stane sa nachádza v tejto hornej časti. To si nastavíme smerom dole a upevníme si doňho ovládač. Následne si tu zapojíme do powerbanky a svetlo bude fungovať. Dôležitá vec, máme tu napínací drôt, ktorým si napíname strechu. Táto tenká časť sa prestrčí do dierky hornej časti škrupiny. Táto oblá časť sa umiestní
do medzery, ako je LED svetlo. Keď máme všetko na svojom mieste, tak takýmto pohybom si tento drôt vystúžime smerom hore a stan je pripravený na prvú noc.